Alergie trápia už viac než polovicu ľudstva. Sme alergickí na peľ, na trávy, antibiotika, srsť zvierat, či dokonca chlad. Existuje vôbec liečba, ktorá dokáže dlhodobo pomôcť ľuďom trpiacim rôznymi formami alergií? Alergiami trpím asi od mala, od 5 rokov. Vtedy som mal alergie na perie, ešte na roztoče, na prach. A keď som mal 12 rokov, tak prišli alergie na psa, na mačku. Nemohol som spať u babky v paperových perinách. Keď som sa hral s psom, tak som cítil také škrabanie v nose, nepríjemne sa mi dýchalo. Chodila som k alergologičke, tu som bral asi 4 lieky som brával. Tie lieky mi nepomáhali, iba to možno jemne potlačali niekedy. Alergia je reakcia organizmu na určitú látku, ktorá je v podstate v prírode alebo v tom okolí prírodzená, ale na organizmus na ňu reaguje nadmerne. Je súčasť určitých porúch celého imunitného systému. A prejavuje sa to buď alergickou nádchou, bronchiálnou astmou alebo určitou alergiou na potraviny, ekzémom alebo inými ťažkosťami. Ak trpíte alergiami, biorezonančná terapia je rýchla, bezpečná a bezbolestná metóda, ktorá vás dokáže vraj zbaviť alergií navždy. So všetkými alergiami máme výbornú skúsenosť, že sa dajú veľmi dobre eliminovať. Čo sa týka peľových, je to výborné, alergie na zvieratá, perfektné, potravinové alergény tiež odchádzajú veľmi rýchlo. Väčšinou stačí tak 2, 3, niekedy 5 sedení na to, aby vlastne z tela bola odstránená tá negatívna informácia na tú reakciu na tú danú látku a tým pádom vlastne telo už nereaguje prehnane a vlastne tá reakcia tela sa potom už nevyskytuje. To znamená, že klienti prestávajú kýchať, prestanú ich svrbeť oči, nesvrbí ich jazyk pri konzumácii alebo ich napríklad prestane preháňať po mlieku a tak ďalej. Biorezonančná terapia meria elektromagnetické vlnenie, ktorého zvýšenie alebo zníženie vždy súvisí s poruchou činnosti orgánov v ľudskom tele. Špeciálny prístroj dokáže odhaliť rušiace vlnenie príslušných orgánov, upraví ho a posilnené vracia späť do organizmu. Pacient prišiel na doporučenie svojej mamy s tým, ako spomínal, že pri tom psovi v perinách máva tie poťaže v oblasti očí, nosa. Po jednej terapii, po tej prvej už hovoril, že je prakticky bez ťažkosti. Urobili sme ešte druhú. Urobili sme to tak, jak sa to robí. Máme ampulky tých konkrétnych alergénov, dali sme ich do prístroja. Tú zrkadlovo obratenú vlnu sme vyslali do tela a po tých 2 sedeniach už bol úplne bez problémov. Potom mi natešená poslala raz jeho mama SMS-ku, že bol v novembri u svojej alergologičky a že ho vytestovala a absolútne žiadny alergén nenašla. Máme aj doma psa. Nemám s ním problém, keď sa s ním hrám. Terapiu nie je možné absolvovať len v 2 prípadoch. Rizikovým klientom je klient